Ruky hore! Nechod sa ty kúpať moju, totiž ja na druhé nohu. Ja sa usmeje Mariana, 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 Mariana. Mariana nepočula? Ty si počul, ja som nepočul nič. Ešte, že to nie sú deti normálne. Ešte nie, po 10. to až potom môžete. Že koso štvorec jeden. Dievčina sa vrhá, ja už je žádno vrhá. Na mňa sa usmeje Mariana, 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 Mariana. Mariana strašne kričí, na mňa sa usmeje Mariana, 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 Mariana. Ruky hore, sukne dolu. Toto je rozlúčka s milovanou Marianou a zároveň aj s vami, milovaný kolektív. Lúči sa s vami najlepšia a zároveň najskromnejšia kapela na svete, Helenine oči! My sa snažíme zvýšiť popularitu gréckych ľudových tancov na Slovensku, preto vyučujeme jeden základný grécky tanečný krok v podstate všade, aby sa už všetci raz naučili tancovať aspoň jednu grécku ľudovkovú vec. Lebo u nás na Zúškach to neučia, tak sme si my vzali toto bremeno na seba a snažíme sa to, chlapci, nepredbiehajte, ja viem, že už ste namakaní. Už, tak sa spýtam, vie niekto z vás tancovať grécky vypichovák? Vidím, že tu máte medzery, tu slečna len s ručenými rukami má založené, ešte to nevie. Budem to rovno vám, slečna, vysvetľovať. Môžem, že? No, poďme do toho. Ostatní sa nejak pochytajte, keby ste nevedeli, tu slečna vám bude pretancovať, lebo veľmi v odpore stála tak. Takže podľa mňa to teraz dám. Vážená slečna, vím, že v Grécku je teplo, dovolím si stvrdiť, že aj tu správny grécky tanečný krok začína zo zdravotných dôvodov jemným rozkročením. Tak, minimálne takýmto. Takže, pokrčíme sa v kolenách, sústredíme sa a vypichujeme. To vyzerá jak na hodine zumby. Krásne. Ja si vás kontrolujem, či nikto nevypichuje správnym smerom alebo zlým smerom. Vyzerá, že na to idete dobre. Super, lebo o chvíľu zapojíme okrem dolného kosoštvorca tela aj vrchnú časť a tam už by mohlo dojsť k zraneniam. Takže sústredíme sa, zapojíme jednu alebo obidve ruky teraz. A! Kokosné gymnastika, normálne. Aha, takto to vyzerá na radných rozcvičkách. Krásne vám to ide. Vy jak pod dažničkom? A? Nič? Z ricky na ricku, hop? Pozri tu, jak tancujú. Oni prídu domov a budú môcť povedať, som bola normálne na fan radiu a som si zavypichovala nenormálne. A vy čo poviete? Ta sedel som jak druk a baby vypichovali vpredu. No, dobre, čo? OK, už zdržujem. Takže, vážený kolektív, už nám chýba posledná časť, takzvaná verbálna. Hej! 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 Super, ešte máme posledných 7 minút, vydržte! Hej! Hej!
Takže keď budete takto tancovať na gréckej pláži pred stánkom s rýchlym občerstvením, tak môžete povedať: aj toto si dám, aj toto si dám, aj toto mi zabajte, aj štípací gyros poprosím. Aspoň takýmto spôsobom veselým tanečným podporíme grécku chatrajúcu ekonomiku. Ja hlavne pevne dúfam, že dneska vám bude celý deň super, lebo nám s vami bolo úplne úžasne a cíte sa ako na dovolenke! Ruky hore, poď, nezdávaj to, makaj! Hej, ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn. Minul som všetky úspory, predal som aj motorku, aby som vyplatil cestovku na dovolenku pri mori. Minul som všetky úspory a teraz s penou na puse tlačíme sa v turbuse. Hej! Ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn, ako je nám fajn, ako je nám báječne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn. V tej celej fakáži oddychnem si na pláži, až na mieste sa ukáže, že je hotel taký láky od pláže. Prvý deň v hoteli, našiel som švába v posteli, Burkine jak tsunami, no kde sme sa to dostali? Hej! Ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn, ako je nám fajn, ako je nám báječne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn. Tak čo, ako sa zatiaľ cítite na Fajn rádiu Dohoda? Po krevetách ako botnici, skončil som v nemocnici, all inclusive do brucha, metabolická porucha. Už sme doma, už sme tu, už sme doma z výletu, hneď je nám veselšie, všade dobre, doma. Ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn, ako je nám fajn, ako je nám báječne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn, yeah. Vážený spevacký zbor, si tu?